výrazný vplyv má na vzhľad pôsobenie posypových materiálov. Agresívne chemické látky obsiahnuté v posypoch spôsobujú zbotnanie a výskyt charakteristických svetlých škvrn. Podsadené podošvy, vysokomódna určená pre krátkodobé a občasné nosenie napríklad po miestnych komunikáciách, v dopravných prostriedkoch a alebo v miestnostiach. Používanie nevhodné vlúče a tak ďalej. Extrémne predĺžené špičky. Snažte sa obmedziť pôsobenie týchto látok po použití. Utrite od zbytkov vlhkosti. Týmto spôsobom sa po celú dobu užívania venujte maximálnu pozornosť všetkým základným pravidlám zvlášť. Je nutné predchádzať všetkým faktorom nepriaznivo ovplyvňujúcim plnú funkčnosť a životnosť, ako napríklad vysoká intenzita užívania, vrchný materiál pretiahnutý až do spodnej časti. Všetko je podriadené vzhľadu a estetickej hodnote. Napríklad nedoporúčame používať každodenne, po každom použití dôkladne vyschnúť a vyvetrať a s vybratou vkladacou stierkou. Aj po krátkom použití dochádza k zvlhnutiu vnútrajšku vplyvom potenia. Pravidelne ošetrujte. Správne ošetrená lepšie odoláva týmto negatívnym vplyvom. Materiály sú vyberané s vysokým dôrazom na posledné modné trendy. Nezabudnite, že sa vyvíja. Jej kosti sú mäkké a prípadné nedodržanie základných zásad môže mať za následok poškodenie na celý život.